fara a dôstojný pán farár Ján Škoda v roku 1915. Na historickej fotografii z roku 1915 vidieť pôvodnú budovu fary a pána farára Jána Škodu, ktorý v Nemčiňanoch pôsobil v rokoch 1909 až 1925, tu zomrel a je tu aj pochovaný. V zadnej časti farského dvora je studňa a niekoľko hospodárskych budov. K rozsiahlemu farskému pozemku patrila aj veľká záhrada, ovocný sad, štepnica a pivnica. V extraviláne sa nachádza farská baňa na Štkopiesky, orná pôda a tiež farská hora. Nemčinianska farnosť bola po Zlatých Moravciach druhá najväčšia v okrese. Patrilo do nej 6 obcí, Nemčiňany, Rohožnica, Volkovce, Závada, Veľké Vozokany a Malé Vozokany. Kopec nad farou ponúka výhľad na západnú časť kostola. V rokoch 1716 až 1720 sa uskutočnila jeho prestavba v barokovom štýle, ktorú si zrejme vyžiadalo aj poškodenie chrámu počas vojen s Turkami v predchádzajúcom storočí. Ďalšie úpravy sa realizovali v rokoch 1788 až 1789. Z barokového obdobia pochádza aj severná sakristia. V záujme zväčšenia kapacity románskej stavby bola loď predĺžená približne o 40% západným smerom a zaklenutá pruskými klembami. Pod podlahou v kostole je rodinná hrobka Kostolániovcov, ktorú dal postaviť Ladislav spolu s manželkou Anou Máriou Gergej v roku 1760, pričom obaja sú v nej aj pochovaní.